No, všimli ste si, jak jeden na druhého, vieš, ty ma nevykričíš, že jebo, a ja teba zase nevykričím, že... Vidíš to? Povedaš, keď som si prdol do mikrofónu? Jau. To nechcem dať. Ja to nedám. Technotronic Flow chcete počuť? Ja chcete počuť, žijeme len raz? No dobre, tak polovicu dáme, po prvý refrén. OK, takže trošku party. Miško, daj olaké tanečky. Je nejaký rozbitý? Nevadí. Come, Zbáno frajer, škapodela, tudy mečku, potyto hudbe, ošarajte tudy rytmus, musíš to cítiť, aj keď si neblí. Má najlepšie hudby, au. Takže vám prajem príjemné prázdniny, príjemný víkend. Prajem vám, aby ste mali prázdniny každý deň, ako ja a Ego Trebárs. A ideme všetci! Všetkých vás ovládne tento Technotronic Flow. Letíme preč, ty si spievaš so mnou. My sme budúcnosť, minulosť, dávno za mnou. Práve teraz prechádzam do tvojich slov. Ten Technotronic Flow. Yeah, to je party flow. Slow, flow. Tento Technotronic Flow. Slow. Yeah. Všetci hej, come hej, všetci dolnou vody, všetci hej, všetci ho, Vidíš, všetky ľudí to vody, ja mám to im taký holofono a donesem mikrofón, zabiješ svojím pretestom, Technotronic Flow, ja som budúcnosti ide sňal, polečí se mnou, práve prechádza do tvojich slov. Toto je Technotronic Flow, rytmus a ego show. Každý vie, že som dosledol potvrdiť ti to aj tvoj zvedok. My ideme na maximum, nepozná žiadne minimum. Žijeme len raz, práve tu a práve tu.